Dopozerajte toto video do konca. Tak stavte diváci. Teraz tu som s Samusom. Ideme Kde si? na tanku. Aj na tanku. Počkaj ma, no choj. Pekník vypadnú sa to z tejto hry. Ja skús vystreliť. Ale je to také dobré, kamo. Diváci, ja by som si želal, aby sme mali už tých 700 odberateľov. Jo, dajte mu odber. Daj. Prečo vypadáš sivo? Mne nesvieti, že som sivý, kamo. Aj tebe? Mne to nesvieti tak. Nie. Mne ti trocha svietiš taký do biel asi. No však. Máš taký biely trocha skin. Si ako normálny skin, len tak sa mi zabieli, keď som dáko. Máš takú bielu ako hlavu trocha. Nepridáš, bročačo? Neviem, či pridám, kamo. Ale nechceme spadnúť do videu. Bol by to veľký trapas, keby sme spadli. Pred videom padali jak hrušky. A prečo sa mi zdá, že idem dáko dole? Ale to je jedno. Ale to je jedno. No, keď prídeme hore. Ale nechceme spadnúť len, kamo. To je pravda. To je ešte dosť ďaleko. Vidím tam Bacona, čo nám bude zase zavadzať. Kvôli nemu, že prehráme. To je ešte ďaleko. Takže, kamo, mne to vydáva také tu divné zvuky, ako. Ako, Nie tiež. mne to by sa stláčalo. Ja som vystrelil. Zase, Ja som vystrelil, bročačo. Vieš? kamo, zase tam vidím toho Bacona. Bročačo zabudol. To ten Bacon asi robí. Vyzerá ako hacker. Prečo? Ja mám červené kolesa. Trocha. Ho chcem zastreliť. Áno, on má červené kolesa. Poď sem. On je hacker, kamo. Zase mi vyskočil dáky tu Animal World YouTube video. Aj Takže tebe? teraz ma neotravuj YouTube, keď nahrávam. Nepíš mi tu sprostosky. YouTube mi tu vypisuje sprostosky. Že vyšlo dáke nové video od jedného youtubera. Ako názov toho youtubera tam bolo. Dano? Či Mišo? Jaj? Aj kamo. To No. nie je moje reálne meno. Hej, to je kamarátové. Lebo ja si ťa mýlim. Vieš čo? Čo? Na konci budeme ukazovať dvaja L-ka. Na konci budeme dvaja ukazovať Elko. Diváci, ako viete. My máme kúpené Elko. My máme kúpené Elko. 50 robuxov za 50. Lebo už teraz stojí len 35. A môj brat Daniel má kúpené len za 40 robuxov. A viete, môj brat Daniel sa ako volá? Hater Army 2. Ale vieš, že Daniel sa za to hnevá, keď mu praví, že je jeho meno. Daniel sa za to bude hnevať, viete, diváci. Dúfam, že sa nebude to video, lebo... Hádam, že sa to Danielovi nedostane. Dúfam, Daniel ma aj tak už nesleduje. Len shorty mi sleduje už. Už mi len kúka shorty.
Jej, toto nebude to shorty? Tak, kamo. Ja No. hlavne chceme sa dostať bez spadnutia tam hore. Na prvý pokus. Na prvý pokus. Nie na druhý. Na žiadny väčší. Ale na prvý. Vidíte, on má Robuxy, on si kúpil tank. Ja som skúpil tank za 99 Robuxov. Alebo koľko. Alebo koľko. To je 200. Za 99. Hovorím pravdu. A kill som si kúpil za Jem sa. asi 99 zas. Pozrite, 99 tam svieti. Diváci. Tak aj som si kúpil. Prečo ideme pozad, no? Skoro sme spadli. Bekni tu zavadzajú. Teda pohode. Nie. To kvôli tých bacon bojov. Videli ste, čo sa stalo? Ja tiež skočím. Týmto smradľavým bacon bojom sme umreli. Tým tučným bacon bojom. Nie, gejami. No, choďte preč. Ja vás tu vidím, bacony. Ty mrkvový bacon. Krový bacon. Nie, mne to Oni idú ukazuje, do tej miestnosti tajnej. Oni to zistili už. Počkaj, ideme. Nie, ideme tak. Túto. Ja si zoberiem niečo. Ja už mám. Mišo, neutekaj mi! Mišo! Robia to tu tí bacony ako. Ako bacon? Ty to robíš? Oni tu zavadzajú. No. Bročačos, poď naspäť. Načos. Máš ten pás? Čo mám? Či máš ten páskoj? No. Aký pás? Nemám. Ja ti to stavíš, ho nedostaneš. Poď, kamo. Poď, kamo. Ja nerozumieš. Čakám sa na teba. Aha, už som nasadol. Prídem. Ty si ten farebný vlasov? Hej. Som sa prefarbil. Počkaj, vystrelme po nich. No, môžeš ísť. Môžeš. Hej. Počkaj. Ďalší bacon zavadza. Ďalší jogurt bacon zavadza. Tam. Môžeme ísť. Dobre, že máme ten kanon. Inak by sme tam stáli 2 hodiny. Nie, nejdeš s nami. Bacon boy. Už ide za nami ten bacon boy. Keď máme Robuxové. No, bacon boy nám závidí. Bacony sú hrozní, ako vieš. Oni sú horší ako Anička. Odpáľ. Odpáľ ho. Čo sa na zadní? Táto cukrová vata urobila tu zle. Fakt super. Naozaj super. No, táto hra je najhoršia. Ja som dal zlé recenzie na to. Diváci, dajte like, ak chcete ďalšiu časť z Rivalsu, ako tohto tu porazí. Ešte budeme natáčať túto hru ďalej. A dneska by ešte malo vyjsť jedno Minecraft videjko, kde ja len budem sám. Čo robí tá sprostá bacon bojka? A tam ja budem ako admin a tam aj budú ako pracovníci budú ukazovať, čo robia. Daniel, ty sa z testo nedostaneš. Aký Daniel? Žiadny tu nie je Daniel.
Kámo, počkaj ma. Aj, Počkaj. toto driftuje. Už ideme. To Nie, driftuje, ako by... driftom, vole. Prečo sa driftuje, ako by išlo Kubovi o život? Akému Kubovi? Ako nášmu Kubovi z triedy. Prečo nám to tak- tak ide o život, ako by nám to išlo z Kubovi triedy? Nie, ako z Milanovej Riti. Ale vieš, že na YouTube sa nemôže nadávať. To nie je nadávka. Počkaj, nie, to ty tu chceš. Jak sa nám tu robí zlé? Všetci nám robia zle. Kúpim tu pištol za 800 robux. Keď budeš veľký, keď ti mama nedovolí robuxy. Ďalší ľudia tam zavadzajú. No. To sú skôr deti otravné. Hovorím, čo mali na Vianoce. Tieto Baconovia sú len deti malé, trojročné. Baconovia sú trojročné deti, vieš. Skočili sme? No, spavni. Ja už vystrelím po tomto. Aj, zase gol jednému tam vozí. Počkaj, vieš čo urobím? Počkaj. Tento zrýchlim vozík. Vyjde z neho, lebo aj ty tam pôjdeš na ňom. Tam ideš s dievčenským Danielom. Nikde som nešiel. Tam ideš s Danielom. Daniel byl v televízii. Daj dole v popísku, Daniela. No. Alebo je to Valéria. Je to... Valéria má skin za 10 000 robux. Ja som minule videl v jednej hre. Niekto sa volal Valéria. Ja hneď som si myslel, že z našej triedy. Nie, Valéria sa volá inak, nepoviem, ale... Nepoviem to na kameru. Ale potom mi to napíšeš na WhatsAppe. Keď nebudem nahrávať, asi ju pridám. A ona bude, že what the f... Ale nebude vedieť, kto si. Stopnem na chvíľu video, diváci. Ja poviem, že to bol môj kamoš. Diváci na chvíľu stopnem video, lebo chcem, aby mi to povedal kamarát. Ja tak nič. Diváci. Tak som ani nemusel stopnúť. Môj kamarát nevie, ako sa volá. Hej. Potom bude dotočať čem. Ale To mi to napíšeš na WhatsAppe. Jo. Môžeš mi vysvetliť? Prečo sú tu stále tieto víry? Ako? Nenadávaj do kamery. Čo? Potom mi vymažú YouTube kanál, keď budeš nadávať, vieš? Ja nenadávam. Ti vravím len, že prečo? Čo? Sú tieto víry. Čo to je? Prečo sú tu tie ako víry, ako tornádo. Jo. Daj. Počkaj, Počkaj, to chcem vybuchnúť. Ukážem vám, ako sa môj kamoš volá na Robloxu. Tak, kde by to malo byť napísané. Vieš, Tu si ho rozkliknem. no ja si ho pridám a budem Dar. tam 10 000 zóny. 2, 7, 0, 67 sa volá. Vole, musel si mi dať tamto meno. A ja sa volám... Pozrite, Kid21977 ja sa volám. Keď si nás chcete pridať do friendov... Daniela, tak Daniel sa volá Vorus 9. A môj... A ten, čo má kanál YouTube
kanál Hetra Army 2 a sa volá Real Daniel. Má Roblox meno Vúrus 9, ako viete, diváci. A on sa volá Daniel Poliak. Nie, A čo sa stalo? Bacon nám tam zavadzal. Prečo sme nevystrelili? Áno. On nás začal cúvať pred nami. On už bol ďaleko. Aj, čo robí tento? Ten tučný bacon boy, čo robí? To aj Spavni tu. pamätám ten tank. No. Zase taká plešatá dievka vyšla tam. Ale Ona mi kradne tank. Ona mi ukradla tank. Pleška mi ukradla tank. Počkaj, musíme zoprieť tu. Nerob, ty bacon bojka. Tá pleška nám robí tu zlé. Nie, ja som odbuchol toto. Ona nevie o tom, že... To je len tvoj jasné. Dobre, ja pridám. Aj, choď preč, ty bacon bojka. Baconka poškatá. Ty nenadávaj, okej? Dneska budem tu nadávať divák, tak pozor. Na týchto baconov. A vtedy vyskočí. Triana. Ona nás tu prenasleduje. Zoberiem Ona tam je tančí. úchylná. Tá baconka je úchylná. Tak jej naháme jeden tento tank. Nech jej ešte exploduje. A nevie, ako sa ovláda. Ďalej. Zase taký tu moudla chodí. No poď. No. Ďalšia baconka za nami. To sa nedá táto hra normálne hrať. Nech si tam čaká na veľký vlak. Nech si baconka čaká. Baconka šunka, nech si čaká na veľký vlak. Mám si vytvoriť server, Dano, či kamo? Potom. Prečo? Otravoval ma tu, je môj brat Daniel. Všimol som si. To má meno na Robloxu Vúrus 9 a sa volá na YouTube kanálu Hetra Army 2. Ten ma tu otravuje. Že je profík rival, sú flexy. Nie je. On flexí pre A všetkými. chcete vedieť, ja s ním volávam a hrávam Rivals, on vždy prehráva. On flexí, že má veľa bodov, on si to kupuje za Robuxy. Nie, nekupuje, ale no. Ale vieš... Ale takto budeme hovoriť. Viete, ja som 124 a on je 140 a on prehráva proti mne. Ja som 88 a on proti mne tiež prehráva. A potom, keď on prehrá, Daniel, nie. A potom, keď ideme 1v1, všetci traja, tak vždy prehrá buď Daniel alebo Mišo. Však ja vždy vyhrávam. Ty si Mišo, kamo, a budeš mi ty hovoriť kamo. Nepovieme svoje mená už konečne. Nie. Ale moje meno nie je Mišo, ako viete. Len si povieme nie je to moje meno. Len si povieme to za 1000 Robuxov, vám odhalím reálne meno. Hej, a ja. Alebo stačí mne 10. Tak ani on nie je Mišo?
Len sa odhalím za 1000 Robuxov. Ja sa odhalím v realite za 1000 Robuxov. Tebe je čo? Vlastne za 1000 odberateľov. A keď mať budem 1000 Robuxov mi dá. Alebo keď budete tu mať 1000 Robuxov, tak odhalíme obidvaja. Aha. A? Keď mať budeme 2000 odberateľov, odhalíme sa dvaja v realite. Hej, a Robux to 1000. Nie, tak nie, ja som spadol. Ja som kamo. Oj. Ja už nemôžem spadnúť na takej dlhej trase. Tak už pôjdeš sám, kamo. Nie, poď. Ja som omylom skočil. Ak chcete vidieť, toto nie je môj normálny skin. Ja sa musím odlívnuť a zase nadlívnuť, lebo ja nechcem ten skin. Poďme už inú hrať hru. Táto ktorá má 0 z 10. A ideme na druhú hru už. Počkaj, poviem ti Valérii. A Valéria sa ma vymazala, takže v pohode. Tak ani mi už nemusíš hovoriť. A tak by som jej nerozumel. Čo ideme hrať, Rivals? Tak poď. Tu. Kto zapína server? Ideme na môj či na svoj? Na tvoj. OK. Čakaj, len ja som sa na normálny server pripojil. Ja tak ideme. Joj, zase. Kamo. Čakaj. Ja sa tiež musím pripojiť to. Pripoj sa na môj server. Ja som kamo, nie žiadny Dano. Som kamo. Ja som ti povedal kámo, ty. Cez ten WhatsApp normálne nejde počuť. Ani cez tvoju hlavu nejde počuť. Ty neurážaj. Dobre, sa už pripájam. Čo? Neurážaj. Povedal? Neurážaj tu ma, keď nahrávam. On mi sa Ukáž mi tanec taký. Ja mu ukážem tento. Toto som, ak chcete vedieť, tak toto som dostal zadarmo. Ja vám ukážem, čo som skúsil za 75 Robustov. Ja vám ukážem, čo som kúpil za 100. Ešte nemám kúpené Elko. A armáda. Toto je za 100. Ja počkaj. Toto aj ja mám. Ja si tam toto Mišo 5 má. Toto mi je zima, aj tak mám. Tak to má každý. Ja mám za 100 Robuxov, tak. No dobre, poď. Počkaj, to nastaviť. Počkaj, musím to nastaviť. Počkaj, ratatuj. No, môžeme. Poď. Ak neviete, čo je to Rivals, tak je to strieľačka. Akú dáme mapu? Poďme na sorty. Ja si zoberiem. Akú nemôžeme zbraň? Tých, ktoré nemáme, si neberme. Dobre, tak beriem sniper, dám vieš. Potom katana a jumpet. Už hrám. To mám. To je jumpetov 50. Jaj, tak. Keby náhodou potreboval by som dať kde na streche ti utiecť. Na stajni, keby som ti potreboval utiecť. Joj. Šort. Kde si? Aha.
Počkaj, už ho vidím. Tu mám džumpedy, aby som mohol utiecť. Počkaj, ale... Hacker. Ja som do vzduchu vystrelil, no keď... Ja som ti rovno trafil do hlavy, keď si vyskočil. Ja som tu trafil zbraň a rovno vtedy vyskočil. A to si sa nevšimol. No vidíš. Sahur. Ja nie som tung sahur. Ale ja ti budem tak hovoriť. Ja ti budem vraviť prd sahur. Nie. No tak. Na YouTube sieť sa neporadí. Toto je YouTubeová sieť. A niektorí že je to YouTubeová sieť. Čo? Niektorí youtuberi hovoria na YouTube, že je to YouTubeová sieť. Čo? Že YouTube je YouTubeová sieť, hovoria. Niektorí youtuberi. Kde si? To vyhrá, vyberá. Ja by im všetko na červeno skoro. Okolo je všetko červené som mal. To som nastavil tebe. Ha. Mal som okolo životu, tak som mal. Kamo. Aké je to ťažké. Keď túto veľkú mapu vidím. Zase ma strelil diváci. Asi prehráš, ne? Ja prehrám, mám menej bodov, ale proti tomu Danielovi vyhrám. Ja si budem bode, keby nebol ten tak. Za to sa my poznáme tu, lebo sme spolužiaci, tak. No my sme spolužiaci. No. Napíšte do komentárov. A ja som sa dozvedel minulý, že niektorí nemôžu písať do komentára. Že niektorí majú oblúknúť. Čo ideme hrať? Čo vyber? Ja tomuto dávam body. Dám v tejto hre body. Tu máme bodov. Rivals hovorí, že je 8 z 10. Hej, podľa mňa Rivals je 10 z 10. Podľa mňa 8 z 10. Nemôžu končiť to video. Nie, on hrá inú hru. Toto bude s tebou ohodnotenie hier. Budeme ohodnotovať hry. Tu. Tak, dobré. Ešte si jednu ohodnotíme. Vybere za mňa kamoš. No, poďme skúsiť kabum. Look around you. Where are you going? Aj, Hrá či nehrá? neviem, či ten Daniel kúka. Ale Ak si ma chcete pridať, hrozné. ak si ma chcete pridať, tak mi tu kolega napíše moje meno do toho, kde
No, Dobre, potom napíšem do videa jeho meno aj moje. Nahrám short vám, ako sa voláme. Roblox. Where are you going? Where are you going? Jak vybuchnem tam dáte bacon. potom na konci pôjdeme dať takú Daj niekoľ no. kde sa bude môcť ukazovať Elko. Where are you going? Where are you going? Čo si urobila? Čo si tu urobil? Čo si tu urobila bacon bojovka? Nie, ja som to nechcel dať tebe. Daj to niekomu inému. Ja si to už dal. Manka toasty? Máš toasty? Baconka vybuchla, plešatá baconka. Pozerám, koľko hodín. Máš dosť. A chcete vedieť, kedy toto točíme? Točíme toto v sobotu 15:33. 11.7. Hej. 15.34. Where are you going? Tak mám narodeniny 27.7. Ja mám 21.9. Narodeniny. Máš ešte o 2 v pohode. Manky toasty? Where are you going? Vieš, prišiel by si do zoologickej a povedal by si, tu sú manky toasty. My nebudem... 9 dní. 9 dní, Where are you 99 going? v lese. Nebudem natáčať reálne. A nepoviem prečo. Aby ste mi mohli závidieť. Potom pozrieme sa na konci videa, že koľko nás... Where are you going? Pozrieme sa odbery. Potom pozrieme ešte odber na konci. Čo mám ja? Neviem, dajte mi inému tomu hlavne. Dajte tomu baconovi. Dám to tu Nubovi. Nie bacon. Taký Ben dostal. A počuj, ja to stávam. Á, dal som bacon. Baconom hlavne. Dávajte takým baconom. Hlavne baconom. Bacon, Where are you going? Bacon je pokrútený. Oh my god! Nie, prečo? Ja ugadnem. Hej, manky, toasty. Oni majú toasty, kamo. Chcem tankovať Elko, mne nejde tankovať Elko. No tu sa nedá, pôjdeme na inú. Where are you going? Are you going? Veľa hrách sa nedá tankovať Elko. Ale v voľnom sa dá tankovať. Nube, zobral si to niekto. Poďme do tej autovej hry a tam budeme. Where are you going? Are you A going? povieme, že pre všetkých bacon bojov máte to. Boj to dostal. Máte toasty? Budú mať dneska. Veľa rokov, veľa neviem čo. I got this. Daniel. Dobre, tak Daniel. Daniel má Where are you going? Are you Baconom going? to dal za tú bombu, bacon. Monez. Prehráva. Nie. I got this. Môj Where are you going? Are you going? Kde sa tu seklo? Ja som...
Take a look around you. Take a look Kde around si? Tu som dole. A hlavne mi Where are you nedávaj going? Are bombu. you going? Ja som dal Bacon Boyovi, ale Bacon Boy mi ju dal naspäť. Nic ste nevie. Ty máš bacon. Ale vieš, ja som to dal Bacon Boyovi a Bacon Boy to dal mne. Take a look around you. Where are you going? Are you going? Delariu Coin. Kaboom. Kaboom. Nemáme babo. Kamo to. Nie. Take a look around you. To samé, ale... Where are you going? Are you going? Hej, Lauriu. Dangle. Čo? Prečo si nedáš 4 LP? Take a look around you. Take a look around you. Oni. Prečo sa mi nechce, no. To je také otravné tam mať. Where are you going? Není. To si lepší v Rajdose. Ako je to si rúčení. Ak hráte Rajdose, tak všetci si dajte veľké S, veľké L a Where are you veľké going? Zčko. Are you going? Mom, get your A taká pomôcka dole. A dajte si svoje menu. A Mám ťa čo sa im- sa v Rajdose. A keď to máte, Take a look around you. tak si zoberte luk, dagger Where are you going? Are you going? a jumpet. Pomôže vám to. Ti like Augber. Zatiaľ na dnešné video. Čaute, ale ukážem vám Mám ešte ťa čo sa im- recenziu na túto hru poviem. Túto hru hodnočujem 9/10. Tak sa uvidíme v ďalšom videu. Tak Where are čaute. you going? Budeme sa vidieť v druhom videu s kamošom. Tak čaute už.